Po týždni sme si pre vás opäť pripravili súhrn tých najdôležitejších herných noviniek. Vitajte. Ulice zachvátí strach. Přijdeš o všechno. Steam od pondelka spustil festival Next. Pre hráčov sú do 16. októbra k dispozícii stovky demoverzií hier, ktoré už čoskoro budú pripravené na vydanie. Vďaka tomu sa pripomína aj slovenská hra Forgotten but Unbroken. Ide o ťahovú stratégiu na spôsob známeho XCOMu od štúdia Centurion Developments, ktoré sídli v Nitre. Hra je zasadená do druhej svetovej vojny. Veliť budete vlastnej odbojovej skupine. Spomínané demo ponúka na vyskúšanie niektoré nové mapy a zahŕňa aj nové herné prvky a mechaniky, ktoré majú významným spôsobom ovplyvňovať a meniť hrateľnosť. Oproti poslednej bezplatnej testovacej verzii majú mať hráči úplne nový herný zážitok. Časť z toho ukazuje dvojminútový gameplay trailer. Vidíme výmenu vybavenia vojaka, novú mapu, boj zblízka, využívanie prostredia a vyvýšených miest, výbuchy a používanie mín. V neposlednom rade dôjde na základňu a všetko sprevádza český dubbing, vrátane hlasu Petra Rýchlého. Začiatkom tohto roka sa na vývoj Forgotten but Unbroken na Kickstarteri nepodarilo vybrať 80 000 eur. Hráči prispeli čiastkou 31 205 eur, no vývojárov to neodradilo. Rozbehli predaj hry vo vývoji a sprievodného oblečenia na oficiálnych stránkach. My im držíme palce a na plné vydanie hry sa už teraz tešíme. Vďaka prebiehajúcemu Steam Next Festu si všetci záujemcovia môžu vyskúšať aj pripravovanú historickú stratégiu Last Train Home od českých vývojárov z Ashboard Games. Zameriava sa na československých legionárov. Tí sa po konci prvej svetovej vojny snažia dostať domov. Čaká ich ale ďalší boj nielen s nepriateľom, ale aj nemilosrdnou divočinou Sibíry na palube obrneného vlaku. Musíte sa starať o posádku, rozhodovať o proviante a zásobách a snažiť sa prežiť. Demo je dostupné do 16. októbra. Čo sa týka hardwareových požiadaviek, hru si užijete aj na slabších strojoch. Hra vyžaduje Windows 10, aspoň 8 GB RAM a 4 GB grafickú kartu, napríklad GeForce GTX 1050 Ti alebo AMD Radeon RX 570. V tomto prípade došlo aj na oznámenie dátumu vydania. Last Train Home so slovenským aj českým dubbingom vyjde na PC už 28. novembra tohto roka. Starfield je tu s nami už nejaký ten týždeň, no stále sa dozvedáme nové informácie. Napríklad šéf Bethesda Game Studios, Todd Howard, v jednom rozhovore nedávno priznal, že pôvodne mala byť návšteva planét oveľa ťažšia. Veľkú rolu mali mať odlišné a extrémne podmienky, ktorým by sa hráč musel prispôsobiť. Ak by napríklad navštívil zamrznutú planétu a nemal skafander proti veľkému mrazu, tak by mohol zomrieť. Boli to také survival prvky. Vo výsledku ale robili Starfield príliš ťažký a príliš trestajúci. Tvorcovia sa zľakli, že toto by bolo pre hráčov veľmi zložité. Nápaditá komunita sa podobných survival vecí bať určite nebude. Na veľké modifikácie zasahujúce takto do hry si síce ešte musíme počkať, ale určité zaujímavosti sa nájdu už dnes. Je to napríklad modifikácia s dynamickým systémom počasia. Umožňuje hráčom zmeniť rýchlosť jeho prechodu a užiť si častejšie úplne iné variácie počasia v rôznych klímach planéty. Ide ale len o častejšie búrky. Mod prináša aj piesočné búrky, sneh a ďalšie vrtochy. Po nainštalovaní modifikácie si môžete zvoliť 3 predvoľby prechodu počasia. Autor odporúča stredný, ale je tu aj pomalý a rýchly prechod. Úprava je dostupná iba pre PC a stiahnuť ju môžete z Nexus Mods. Oficiálna podpora modifikácií je pre Starfield v pláne až na budúci rok. Modery budú mať väčšie možnosti vďaka profesionálnym nástrojom. Navyše, modifikácie sa môžu dostať aj na konzoli Xbox Series X a S, vrátane fanúšikovskej českej lokalizácie. V septembri tvorcovia engineu Unity nahnevali a vystrašili množstvo vývojárov nečakaným oznámením novej cenovej politiky. Tvorcovia hier sa proti kontroverznému plánu hlasno ozývali a varovali, že budú nútení prejsť na iné technológie. Po masívnej kritike sa Unity ospravedlnilo a sľúbilo zmeny, no neskoro. Dôvera je najskôr nenávratne preč. V zákulisí sa podľa všetkého Unity snaží všetko napraviť. Dôkazom je rezignácia Johna Rigitella. Ten okamžite odchádza z funkcie prezidenta, generálneho riaditeľa, predsedu a člena predstavenstva. To napokon vývoj
vývojári chceli. John Riccitiello viedol Unity od roku 2014. V rokoch 1997 až 2004 bol šéfom Electronic Arts. V roku 2007 sa do EA vrátil a vydržal tam do 2013. Za jeho vedenia boli do série FIFA zavedené lootboxy a na schôdzi akcionárov EA sa zaoberal myšlienkou účtovať dolár za dobitie zásobníka s muníciou v Battlefielde. V lani Riccitiello vyhlásil, že vývojári, ktorí vytvárajú hry bez toho, aby mysleli na monetizáciu, sú idioti. Kam povedú jeho ďalšie kroky, na teraz nie je známe. Spoločnosť Sony predstavila nový vzhľad konzoly PlayStation 5. Zmenený je dizajn štandardnej verzie s Blu-ray mechanikou aj čisto digitálnej edície. Podľa spoločnosti poskytuje väčší výber a flexibilitu. Obe verzie sú vybavené 1 TB SSD úložiskom a ich rozmery sú oproti pôvodným verziám zmenšené o viac ako 30%. V prípade hmotnosti je to o 18 a 24% menej. Predávať sa budú čoskoro. USA od novembra a v nasledujúcich mesiacoch sa dostanú do celosvetového predaja, teda aj k nám. Ak si kúpite digitálnu edíciu PS5, môžete si neskôr prikúpiť mechaniku za 120 eur. Potvrdili sa teda špekulácie, ktoré boli v posledných mesiacoch početné. Ako informovala samotná spoločnosť, rovnaké technologické vlastnosti, vďaka ktorým je PS5 najlepšia na hranie, sú zabalené do menšieho prevedenia spolu s pripojiteľnou jednotkou Ultra HD Blu-ray a 1 TB SSD pre väčšie interné úložisko. Po stránke hardvéru žiadne zmeny nečakajte. Sony odporúčané maloobchodné ceny stanovilo takto: 549 eur za PS5 s Ultra HD Blu-ray mechanikou a 449 eur za PS5 Digital Edition. Spoločnosť neoznačuje nový model ako Slim. Je to z toho dôvodu, že nahradí originálne modely. Tie sa teda po vypredaní zásob prestanú úplne vyrábať. Samozrejme, nesmie chýbať ani trocha kontroverzie. S novým modelom bude dodávaný aj nový stojan pre vertikálnu polohu. Predávať sa bude samostatne za 29,99 €. Je kompatibilný aj s pôvodnými modelmi PS5. V originálnom balení tak nájdete iba stojan pre horizontálnu polohu. V Ubisofte už dlho nejde všetko úplne podľa plánu. Najnovšie je znovu nútený odložiť bezplatnú arenovú strieľačku X-Defiant. Hra teraz nemá žiadny konkrétny dátum vydania. Epic Games chce v Rocket League vypnúť obchodovanie a výmenu predmetov. Hráči sa bránia a boja sa nutnosti mikrotransakcií. Sony sú konečne pripravení spustiť streamovanie hier z cloudu pre všetkých majiteľov konzol PlayStation 5, ktorí majú predplatené PlayStation Plus Premium. Microsoftu už nič nebráni v tom, aby uzavrel spojenie s Activision Blizzard. Britský úrad pre hospodársku súťaž a trhy pod dlhotrvajúcom procese schválil historickú akvizíciu. Star Wars Jedi Survivor dostal ďalší patch. Opravuje napríklad animácie postav a vozidiel, či kvalitu odleskov pri vypnutom ray tracingu. A my sme sa dostali na koniec dnešného vydania našej relácie. Ďalšie novinky nájdete ako vždy na našom webe. Tešíme sa na vás opäť na budúce. Dovidenia.